Ahojte všetci, ja som Barbora, alias Barbie. Dneska je rok, čo som začala s hokejom a prvýkrát som sa postavila na korčule. Precestovala som tisícky kilometrov, urobila tisícky drepov a mám za sebou desiatky individuálnych tréningov, niekoľko kempov a som na lede 198 hodín. Dá sa povedať, že mám prvé hokejové narodeniny. Tak to idem osláviť. Dobrú chuť a na zdravie. Ahojte.